Ahojte, pozdravujem vás opäť pri ďalšom videu, vítajte. Minule sme sa teda šťastlivo prehúpli cez polovicu stavby, čo už je teda patrné aj z toho, čo už máme všetko postavené. No a možno teda niekoho tak ako mňa napadlo, tak je to skúsiť aspoň takto na sucho priložiť si k tým palubám, alebo spojiť to teda takto na sucho tie paluby, to čo už máme, aby sme videli zhruba ako nám to zase bude vyzerať. No a máme tu teda dneska ďalšie čísla, tak teda ďalšie video je tu, takže poďme sa vrhnúť na to. No a toto sú oni, teda čísla dnešného videa: 72, 73, 74 a 75. Takže poďme sa na ne vrhnúť. No a máme tu číslo 72, diely, časopis, takže opäť ako vždycky v skratke si ho prelistujeme, pozrieme sa, čo nás čaká na budúce. Takže máme tu ďalšie časti vlastne palub, vstup prvnej triedy a kajuty, veľké okná, takže ďalšie okná nás čakajú. No a skrátka teda časopis a dnešné diely, takže opäť nejaké schodisko, letky, lavičky, vzduchotechnika, okná, takže poďme sa vrhnúť na to. No a máme tu teda diely z čísla 72, teda máme tu zadnú časť schodiska, máme tu nejaké okienka, máme tu lavičky, máme tu nejakú tú nadstavbu, respektíve tá pôjde zo spodu, schodisko, vstup druhej triedy. No a máme tu nejaké osvetlenie, kábel, šrobiky, takže asi není čím otáľať. Poďme sa na to vrhnúť, len tak pre zaujímavosť, neviem, či sa mi to podarí zaostriť, ale napríklad na tejto máme aj viditeľné hodiny, viditeľný čas, takže aspoň nejaký taký zaujímavý detail. No, teda poďme na stavbu. No a máme tu teda promenádnu palubu z predchádzajúceho videa, ktorú si vezmeme. Tu máme teda veľké hlavné schodisko, tu na vzadu budeme mať tie dnešné diely toho zadného schodiska. No a komu by sa to možno zdálo nejaká farebná nezrovnalosť na mojom modeli, také veci, že to je len osvetlením, takže všetko je tak, ako by malo byť. Takže otočíme si to. No a najskôr osadíme osvetlenie. Ktoré vlastne ide nám na uchytenie sem. To znamená, tu máme opäť tú našu takú zarážku, ten skosený roh. Takže osadíme si to najskôr tam. A toto tam išlo pomerne jednoducho sem. No a kým to máme otočené, tak si to zase vrátime naspäť a pokračujeme s tým, že si zoberieme šrobiky a našrobujeme časť toho schodiska. Myslím, že by to malo ísť aj s týmto, ak sa nemýlim. Bez nejakých problémov. Takže áno. Opäť toto založiť na úchyty a prišrobovať priloženými šrobikmi. Takže schodisko máme
pripevnené a zakiaľ teda máme túto časť otočenú, tak ja teda si zatiaľ prišrobujem túto spodnú časť, teda to má byť ten vstup druhej triedy. Zatiaľ u mňa teda bez okien, tí, ktorí dávate okná, osadiť okná a až po osadení okien namontovať. To znamená pekne oknami smerom von. Je to tam vlastne aj taký výber, takže opäť nedá sa to asi zle osadiť a dávať okna donútra asi tiež by bolo najrozumnejšie. Takže rovno prišrobujeme. Viem, že vám už dlhší čas sľubujem tú prácu s tými oknami. Ja sa k tomu raz určite dostanem. Takže máme našrobovaný vstup. No a otočíme si teda naopak našu palubu a pôjdeme si osadiť lavičky a vzduchotechniku. Ups. Stáva sa. No a takže sme si teda zobrali, budeme mať 1, 2, 3, 4 lavičky, 1, 2, 3, 4 a plus miesto pre vzduchotechniku. Takže pri použití trošku gelového lepidla lavičky osádzame logicky do vnútornej strany. Štyri kusy. Nie sú žiadna hrúza. Výberné nechaj miesto sú. Dobre, takže není žiadny problém. Posledná lavička na svojom mieste a ešte teda vzduchotechnika opäť, ako sme zvyknutí, výber veľký kolík, malý kolík, takže nedá sa opačne posadiť. No a tak osadíme na našu promenádnu palubu. No a číslo 72 je to všetko. My poďme na ďalšie číslo 73. No a máme tu ďalšie číslo 73 diely, kde teda máme nejaké tie kajuty. Takže poďme sa pozrieť, čo nás čaká ďalej. Opäť ďalšia časť kajút, nejaké osvetlenie v ďalšom čísle. Tu máme čo? Nejaká chyba tlače, evidentne. No a opäť teda nejaké dobové zaujímavosti a informácie. No a tu už máme teda samostatné diely z tohoto čísla, kde nás teda čaká opäť hromada okien, ktorým ja sa zatiaľ teda vyhýbam a mám v pláne s nimi ešte trošku pracovať. No a máme tu tieto vlastne, opäť chyba nejaká tlače časopisu, kto vie teda, či to mám len ja, tam evidentne nejaké zlé spojenie, keďže vlastne to máme tieto isté, takisto ako pätný tieto isté stránky. Áno, tu máme poslednú stránku. No a vlastne máme túto prvú prednú časť kajút, vlastne s tým vstupom tej prvej triedy na to veľké schodisko.
máme hotovú, takže poďme na to. No a máme ich tu, teda diely čísla 73. Máme tu teda celú vlastne tú časť. Je dobre si skontrolovať, či sú všetky nejaké tie veci alebo textúry, prípadne teda tie odlisky, či je to všetko v poriadku, či nie je niekde nejaká vada, pretože stať sa môže všeličo. No a máme tu opäť teda ďalší osvetľovací pás, niekde s nejakou ledkou na boku. Máme tu oddelovacie priečky, no máme tu ďalšie slávne okná, šrobiky, opäť nejaké pripojenie. Je dobré si tie kábliky nejakým spôsobom označiť, pretože napríklad aj v týchto káblikoch máte označenie Z, ale to, či to je pásik 73D alebo 72 niečo, alebo ako boli predtým a potom ich hľadať, ktorý je ktorý z ktorého čísla, je dobré si ich nejakým spôsobom označiť papierovou páskou alebo nejako napísať, takže tak. No a my sa teda poďme vrhnúť na stavbu. Máme tu teda tie diely. Vieme teda, že by to malo pasovať sem. Vieme, že v podlahe máme výbery na to, takže by to malo do toho pekne zapasovať. Malo by nám to vlastne pekne lícovať, nikde by nemalo nič nejak extra byť nadvihnuté, nejak prečnevať alebo vyčnevať, niečo byť viditeľné, takže teda sadou šroubov si to pekne prichytiť, takže poďme šroubovať. A posledný šroub máme zašroubovaný. Vlastne ďalšou výhodou odstranenia tejto paluby je, že vzhľadom na to, že tu máme v stredom ten spoj, že sa nám tá paluba trošku spevnila, áno, že teda máme to pevnejšie, takže pasuje nám to. No a keďže máme osadené tento diel, môžeme pokračovať tým, že dáme tam tie deliace prepážky. S tým, že vlastne takisto by sa nemali dať asi osadiť nejakým spôsobom opačne, keďže tu máme nejaké otvory pre ne. Takže jedna deliaca prepážka. A teda druhá deliaca prepážka. Je to tam pomerne jednoducho, možno by to stálo aj za zakvapnutie lepidlom. Takže jedna deliaca prepážka, druhá deliaca prepážka, no a opäť nám samozrejme zostal jeden šrobík, klasika. No a pôjdeme zase ďalej, to znamená otočíme si tú našu palubu s tým, že tu nám máme to naše veľké schodisko a ten svetelný panel, ktorý tu je, tak vlastne otáčame ledkou touto do toho schodiska, vlastne nás stále nepustí, keďže tu máme ten výber, takže opäť by nemal byť problém, zacvaknutie a máme to na svojom mieste, takže aj s tým pásnikmi postupne asi budeme pokračovať. No a máme teda za sebou číslo 73. No a poďme na číslo 74. No a máme tu číslo 74 aj s dielmi, takže poďme sa pozrieť na to, a čo nás čaká v ďalšom čísle. V ďalšom čísle opäť teda ďalšie paluby, ďalšie okná a ďalšie svetlá. Takže opäť teda nejaké historické zaujímavosti, fotografie, alebo fotografie, skôr teda obrázky. A teda diel dnešný.
To znamená salónky prvej triedy. No. A teda finálne osadenie na našu palubu promenádnu. Takže celkový pohľad. Teraz vlastne ďalšej časti čaká ďalšia časť. Takže poďme na to. No a pokračujeme v stavbe tých našich diel alebo kajút, salónkov na promenádnej palube. Takže máme tu diely z čísla 74, takže opäť celý diel, vrátane okien. Máme tu potom podpornú konštrukciu a opäť ďalší svetelný pásik. Takže není na čo čakať. Môžeme sa do toho pustiť. No a keď teda klasicky u mňa preskočíme montáž okien, tak si môžeme osadiť tie naše salóniky. Jasné, že podľa tvaru nebude problém určiť, akým spôsobom to osadiť. Opäť teda si to najskôr lepšie vyskúšať na sucho, či to pasuje. Nastaviť si dierky pekne, aby to všetko pekne lícovalo a pasovalo. Opäť teda sa nám zase nejakým spôsobom spevní celá tá naša paluba. No a my teda môžeme ísť zase šroubovať. Takže poďme na to. No, takže opäť teda posledný šrobík pritiahnutý. Opäť je dobré si to ešte skontrolovať, keď tak prípadne niekde trošku dotiahnuť, aby to teda bolo ozaj pekne, aby to lícovalo, aby to bolo pritiahnuté, aby nikde nezostávali nejaké veľké medzery. Najdôležitejšou časťou vlastne je, aby to lícovalo tuto na tom spoji. Tam vidíme, že tam je výber. Neviem, teraz som si neistý, či tam máme nejaký osvetľovací pás alebo niečo, ale skrátka tam výber a hlavne, aby to lícovalo na tom prechode, aby to nebolo jedno vyššie, jedno nižšie. Takže opäť si teda pozrieme. Máme všetko pekné. No a pokračujeme teda tou podpornou konštrukciou, ktorú vlastne dáme teda, jak máme túto schodisko. Takže tu máme na to určené tieto otvory. Neviem, myslím si, že sú asi, že sa to asi opačne ani nedá. Podľa manuálu vlastne by to malo byť presne naopak. To znamená, že tu na to celé jedno okno smerom ďalej vlastne od predku, alebo teda smerom dozadu. To znamená, takto by to malo byť. Uvidíme, či to tam bude držať, či to tam bude treba prilepiť. Tak trošku tomu pomôžeme so zatlačením a ešte to chce trošku doladiť, ale inak podporná konštrukcia teraz smerom sem na tejto vlastne pravej strane promenádnej paluby. No a zostal nám tam posledný kúsok a to je teda ten svetelný panel. No a opäť teda si tú našu palubu otočíme a ako som hovoril, pokračujeme smerom sem. To znamená, že v tomto prípade vlastne plochou stranou k zadnému veľkému schodisku. Cvak, cvak. A osvetľovací pásik je pekne priamo na svojom mieste, kde má byť. No a tým pádom máme číslo 74 taktiež hotové. No a poďme na číslo 75, na posledné číslo dnešného videa. No a máme tu posledné číslo dnešného videa, číslo 75 z dielny, takže poďme sa pozrieť, na čo sa môžeme zase tešiť na budúce. Takže teda pokračovanie vlastne tých palúb, a to je vlastne fajčiarsky salónik prvej triedy, opäť ďalšie okná, no a nejaké osvetlenie
Opäť v rýchlosti. Náhľad do časopisu a teda diely dnešného posledného čísla. A teda vlastne máme túto časť a v ďalšom teda čísle a až v budúcom videu budeme pokračovať k zadnej časti. Takže poďme sa vrhnúť na to. No a máme tu teda čísla, teda diely z dnešného posledného čísla 75, to znamená opäť nejaká nadstavba na tú promenádnu palubu, okná, svetelný panel a samozrejme šrobiky na prišrobovanie, takže tuto není o čom debatovať, poďme rovno na montáž. No a teda poďme na to, opäť zase ako u mňa bez montáže okien a myslím si, že v tomto prípade nemali mať problém osadiť to správne. Takže pretože opačne by nás asi nepustili. Takže je to jasné. Na 4 šrobiky. Opäť teda pozor hlavne na ten prechod, aby nám to lícvalo, aby to nebol výškový rozdiel, čo by nám potom pri finálnej montáži mohlo spôsobovať problémy, takže poďme si to tie 4 šrobiky opäť pekne prišrobovať. No a posledný šrobík prišrobovaný, taktiež je treba dbať na to, aby nám tu zostala medzera medzi vlastne tou zadnou stranou schodiska, pretože tam nám pôjde v tom ďalšom čísle tá nadstavba, ktorú tam bude tiež mať asi veľkú celú stenu, takže bacha na to. No a toto my sme mali, takže opäť nám zostáva vlastne zase si celú promenádnu palubu otočiť a osadiť vlastne prednešok. Asi toto aj pravdepodobne nie, ešte tam bude asi jeden, ale teda tak. Prednešok posledný. Opäť teda to máme takto. Tak opäť teda vlastne máme tu ledku, takže ledkou do schodiska. No a máme diely aj z čísla 75 vlastne osadené. No a predsa ešte len jedna vec, kebyže by som tak porušil tú svoju tradíciu, takže keďže sme dneska montovali 4 tie osvetľovacie pásy, samozrejme vždycky to spomínam a teraz spomínam to aj dneska, vždycky je dobré si tie svetelné pásy overiť, skontrolovať, či svietia, aby ste ich teda prípadne mohli reklamovať. To znamená s tým našim pomocným dielom z toho čísla 3 si ich teda vyskúšam aj ja, keďže som si to takisto predtým, takže môžeme vidieť, že pekne svieti. Vždycky sa to skúša vlastne cez tú, myslím, že je jedno, má to označenie je 1. Niekde to, počkaj, nie, dobre, z tejto strany. Niekde no sú tie prístupy trošku horšie, ale lepšie sa to teda skúša. Takto. Opäť, takže všetky ledky svietia. Tak na preskačku. Hej, vidíme, že to aj tá ledka nám svieti na schodisko. No a posledný článok. A teda taktiež všetky ledky svietia, takže výborne, máme to. Predpokladám, že tu nám môžeme očakávať zase v nejakej dobe
nejaké tieniace fólie, aby nám to nepresvetľovalo. No a takže svetelné panely svietia, to je super, skontrolované. Vždycky to odporúčam skontrolovať, pretože stalo sa, že niektorým prišli tie panely nefunkčné alebo nesvietili niektoré ledky, takže jednoznačne určite odskúšať. No a až teraz máme hotovo. No a opäť sme na konci, opäť teda jedno z takých tých kratších videí, takže máme za sebou čísla 72, 73, 74 a 75, takže pribudli nám teda jednotlivé nadstavby na našej promenádnej palube. V ďalších číslach budeme pokračovať smerom dozadu. Pribudol nám tuto vstup druhej triedy. No a tu na to máme vlastne možnosť vidieť pri tom porovnaní s tou člnovou palubou. Takže opäť sa nám to rozrastlo do krásy, opäť nám to pribudlo, hlavne namontovaním týchto salónikov a tých kajút sa nám tá promenádna paluba spevnila, že sa nám to už teraz tak nepláva, neprehýba sa, čo je teda fajn. No a neostáva nič iné, len vám opäť poďakovať, že ste tu so mnou, že ste so mnou sem dotiahli a vydržali. Teším sa na vás pri ďalšom videu a dovtedy teda ahojte.